Že boli sme si práve kúpiť pizze a prešli sme okolo, keď sme išli si kúpiť pizze, tak sme prešli okolo našeho sponzorového domu, teda domu nášho sponzora. No a spomenuli sme si na ňo, že sme mu slúbili, že mu natočíme video, takže Igor, to je len pre teba. Takže ďakujeme, že si náš sponzor a že si dávaš naše videá do albumu. Na albume. Aj do profilu. Už nemá. A dúfame, že si aj toto dáš niekam. Hej. A dúfame, že si to budeš vážiť, nie jak jeden náš kamarát, čo sme mu spravili k narodeninám. Nemenovaný. Ale nie, vážne, dúfame, že sa ti to páčilo, hej. A dáme ti ochutnať z pice. Odložiť ju do chladničky, hej. Hej? Áno? Pýtam sa ťa niečo. Hej? No tak keď ne, tak ne. Čau.